Pokoj Boží, bratia. Je to 6. večer, keď sa tu schádzame všetci spolu len za jedným účelom. A keďže je to posledný večer, čo zvykneme robiť na konci? Rekapitulovať a ďakovať. Preto v prvom rade chcem ďakovať Bohu za to, že tu dnes môžem stať, aj keď to nie je ľahké. Ďalej chcem ďakovať všetkým ľuďom okolo ČBI, ktorí verne vychovajú svätých na dielo služby, na budovanie Kristovho tela. A v neposlednom rade chcem ďakovať všetkým vás, že vo svojom mene a v mene mojej manželky, ako ste nás prijali. Že týmto prijatím ste ukázali, že evanjelium Ježiša Krista spája a zjednocuje a nie rozdeľuje. Ďakujeme za každú jednu chvíľu, za každého človeka, ktorého sme mohli spoznať. Ďakujeme za každý jeden rozhovor, za každé povzbudenie. A v neposlednom rade chcem ďakovať všetkým bratom, ktorí stáli na tomto meste. Otcovi a synovi Ždychovcom chcem ďakovať Pepovi, Milanovi, Markusovi, Radkovi. Takže, aby som veľa nerozprával, mám takú jednu otázku na vás. Čo si myslíte, po čom túžia ľudia vo svete? Keď si odmyslíme obligátnu odpoveď svetový mier, tak mne z toho vyjde, že je to bohatstvo, aby vyzerali dobre. Žiadostivosť tela a žiadostivosť očí. Ale keďže žijeme v dobe, ktorá je ozaj konzumná a kde vo väčšine sveta vidíme prebytok, tak týchto ľudia, keďže nevedia ovládať svoje vášne, priberajú. A to, aby sa im podarilo, aby splnili svoj ideál, ako majú vyzerať podľa tohto sveta, ich stojí niečo. Musia si nájsť trénera. A tréner im dá do rúk jedálniček a tréningový program. Čiže tieto dve veci im prikazujú, čo majú robiť. Doslova im prikazujú, čo majú jesť, kedy majú jesť, koľko majú jesť a čo, kedy, koľko majú cvičiť. Ale vidíme, že jedným ľuďom sa to podarí a druhým nie. V čom je rozdiel? Disciplíne. Prvá skupina ľudí, ktorej sa to nepodarí, len počúvajú. Len vedia, čo majú robiť, ale tá druhá skupina, na ktorej je to vidieť, tá aj uskutočňuje to, čo má robiť. Takisto, keď prechádzate okolo pumpy a palubný počítač vám hlási dojazd 30 km a viete, že nasledujúca čerpačka je 70 km. Opäť, niekto, kto nepočúvne, čo má urobiť, uvidíte ho 30 km stáť a ten, kto uskutoční to, čo má urobiť, čo mu prikazuje ten palubný počítač, tak ten dojde do cieľa. A presne tento istý princíp vidíme medzi kresťanmi. Len my máme Božie slovo. A Božie slovo nám prikazuje, čo máme robiť. Preto z Božej milosti pozrime sa do Jakubovho listu. A prečítajme si z 1. kapitoly verše 22 až 27. Buďte uskutočňovateľmi slova. Nie len poslucháčmi, ktorí klamú sami seba. Pretože ak je niekto iba poslúchať slova a neuskutočňuje ho, podobá sa mužovi, ktorý si v zrkadle prozerá svoju prirodzenú tvár. Pozrie na seba, odíde a ihneď zabudne, ako vyzerá. Kto sa však zahľadí do dokonalého zákona slobody a vytrvá nie ako zábudlivý poslucháč, ale ako uskutočňovateľ skutku, ten bude blahoslavený pre svoje skutky. Ak si niekto myslí, že je ctiteľom Boha a jazyk si nedrží na úzde, klame tým sám seba a jeho zbožnosť je márna. Čistá a nepoškvrnená zbožnosť pred Bohom a Otcom je navštevovať vdovy, siroty v ich súžení a chrániť sa pred poškvrnou sveta. Pane Bože, ďakujeme Ti za Pána Ježiša Krista, našho Pána, našho Spasiteľa. Ďakujeme za Jeho svätú krv, ktorá nás očistuje od každého hriechu. Ďakujeme Ti za Tvoje slovo, ktoré je úplné, ktoré je dokonalé, ktoré si v ničom neprotirečí. Tvoje slovo, ktoré je živé, ktoré je ostré. A ďakujeme Ti aj za Svätého Ducha, skrze ktorého sme zapečatil, Svätého Ducha, skrze ktorého sa posvedzujeme. Preto sa modlím a prosím, aby aj dnešný večer si svojim Svätým Duchom oživil slovo, ktoré bude znieť, aby konalo to, na čo bolo poslané, aby u každého jedného konalo tak, ako potrebujeme, aby usvedčovalo, aby napomínalo, aby povzbudzovalo
ale najviac ťa prosím, aby budovalo Kristovu nevestu, Kristovu cirkev. A to všetko, môj Bože, nech sa deje na tvoju slávu. Amen. Amen. Takže názov dnešnej kázne je Buď uskutočňovateľ slova. Úplne jednoduché, je to príkaz. Buď uskutočňovateľ slova. A taký pod názov bude, keďže 6 dní a 6 večer, 5 dní a 6 večerov sme počúvali Božie slovo. Všetci sme mali uši napnuté, tak bude to otázka pre každého jedného z nás, som len poslucháč slova, alebo som aj uskutočňovateľ slova. Absolútne zvrchovaný Boh vyžaduje absolútnu poslušnosť. Levitikus 22.31 je napísané: Zachovávajte moje príkazy a konajte podľa nich. Ja som Hospodin. Boh chce, aby sme uskutočňovali všetky jeho príkazy. Vidíme skupinu ľudí, ktorí to túžia robiť, a vidíme ľudí, ktorí to nerobia. Medzi tých, ktorí činili, uskutočňovali Božie slovo, patria napríklad Abraham, Mojžiš, ktorý bol nazvaný najpokornejším človekom, aký kedy žil na zemi. Alebo apoštol Pavol, Dávid, ktorý bol nazvaný Božím miláčikom. Napríklad taký Ezdráš si zaumienil v srdci, že bude skúmať Hospodinov zákon, plniť ho, čiže uskutočňovať a vyučovať izraelský ľud všetkým právnym predpisom. Izaiáš na otázku Boha: hľa, koho tam pošlem? Kto pôjde? Izaiáš odpovedá: hľa, tu som. Pošli mňa. Tu vidíme postoj srdci ľudí, ktorí túžili poslúchať Hospodinové príkazy. Ale na druhej strane vidíme veľa judských a izraelských kráľov, ktorí konali to, čo je nepekné pred Hospodinom. Napríklad judský kráľ Uzia pálil kadidlo, čo mu neprináležalo. A Boh ho ranil malomocenstvom až do smrti. Kráľ Šalamún na sklonku svojho života smilnil s modlami svojich žien. A čo mu povedal Boh? Pretože sa ti stalo, že nezachovávaš moju zmluvu a moje ustanovenia, ktoré som ti prikázal, musím ti odňať kráľovstvo a dať ho tvojmu služobníkovi. V 15. kapitole 1. Samuelovej čítame, že Boh vydal Saulovi Amalekov do rúk, ale prikázal mu vykonať hubiacu kliatbu na všetkom, čo majú. Ale Saul ušetril kráľa Agága a najlepšie kusy dobytka. Čiže neuskutočnil to, čo chcel Hospodin. A preto mu Samuel hovorí: vari si Hospodin obľúbil viac spaľované obety a obety s hostinou ako poslušnosť vlastnému slovu. Poslušnosť je lepšia ako obeta. A pretože si zavrhol slovo Hospodina, i on ťa zavrhol, aby si už nebol kráľom. Z týchto príkladov vidíme jasne, že to, či sme len poslucháči, alebo sme aj uskutočňovateľia slova, je doslova otázka života a smrti. Lebo svedčí o tvojom duchovnom stave a určuje smer, kam ideš. Buď ideš bližšie k Bohu, alebo ideš ďalej od Boha. Takže názov je Buď uskutočňovateľom a je to podstatné pre život človeka, ktorého pánom je Kristus. Jakubov list bol a je najstarší spis Novej zmluvy. Bol napísaný kedysi pred rokom 50 a jeho autorom je Jakub, nevlastný brat pána Ježiša Krista, ktorý bol vedúcim cirkvi v Jeruzaleme. Adresovaný bol Židom, roztrúseným v dôsledku prenasledovania, pravdepodobne po ukameňovaní Štefana. A keďže v liste viackrát nazýva adresátov bratmi, tak písal veriacim ľuďom. Témou celého listu je viera, ktorá jedná, alebo viera, ktorá koná. Kľúčový verš celého listu čítame v 1. kapitole 3. a 4. verš. Veď viete, že ak sa vaša viera osvedčí, vedie to k vytrvalosti. A vytrvalosť nech je završená skutkami. Jakub jasne hovorí, že spásonosná viera sa musí ukazovať v skutkoch viery. Musí.
Musíme si uvedomiť, že skutky sú dôsledkom spasenia. Nie spása je dôsledkom skutkov. Viete, aký mali problém Galaťania? Galaťania pridávali evanjelium skutky zákona. Pridávali. Snažili sa rozšíriť evanjelium. A práve preto im Pavol napísal, každý, kto je zo skutkov podľa zákona, je pod kliatbou. A na inom mieste nikto nebude spasený zo skutkov zákona. Ale veriaci v týchto zboroch mali práve opačný problém. Oni si mysleli, že im stačí uveriť a nemusia nič robiť a môžu si žiť život tak, ako predtým. A aj pre nich má Jakub jeden krásny verš, kde píše: O nerozumný človek, chceš si vôbec uvedomiť, že viera bez skutkov je neúčinná? Chceš si vôbec uvedomiť, že takáto viera nie je vierou, ktorá by ťa spasila? Uvedomujeme si to aj my dnes tu, že viera bez skutkov je mŕtva? Že ak sa budeme snažiť akokoľvek zapáčiť Bohu, je to vopred odsúdený neúspech. Musíme si uvedomiť, že človek nie je spasený preto, že koná skutky. Ale človek koná skutky preto, lebo je spasený. Takže to je hlavný dôraz tohto listu, ale okrem toho bolo v týchto zboroch oveľa viac problémov, kvôli ktorým im píše Jakub. Veriaci prechádzali ťažkými súženiami, museli bojovať s pokušeniami, žiadostivosťou, uprednostňovaním. Bohatí si mysleli, že sú niečo viac. Veľa ľudí chcelo zastávať úrad cirkvi a hlavne vidíme, že ľudia chceli vyučovať. Niektorí kresťania neposlúchali Božie slovo, kvôli tomu boli roztržky v cirkvi. Niektorí nevedeli krotiť svoj jazyk. Dokonca čítame, že tam bolo aj cudzoložstvo. Ale jedným z hlavných problémov, kvôli ktorému Jakub píše, bol nesúlad medzi tým, čo vyznávali, o čom tvrdili, že tomu veria, a čo činili, ako žili. A keď sa pozrieme na zoznam týchto problémov, líši sa nejak od problémov, ktoré vidíme v súčasných cirkvách? Aj dnes vidíme v cirkvách ľudí, ktorí sú chorí. Ľudí, ktorí prechádzajú skúškami, súženiami. Vidíme svetský životný štýl. Vidíme aj v dnešných cirkvách uprednostňovanie. Aj v dnešných cirkvách vidíme ľudí, ktorí si myslia, že veria, ale žijú život, ako keby patrili svetu. Takže Jakub sa nezaoberá len problémami, ktoré boli aktuálne po ukrižovaní našho Pána, ale zaoberá sa aj problémami, ktoré sú aktuálne dnes pre mňa aj pre teba. Vo veršoch 19 až 27 Jakub hovorí o počúvaní a uskutočňovaní slova. Hovorí o tom, ako ide slovo dovnútra a ako vychádza späť. Verše 19 až 21 nám hovoria o správnom prijímaní Božieho slova. Čítame, že Božie slovo je zasiaté v našich srdciach a má moc spasiť naše duše. To je pravda. V 18. verši hovorí, že Boh zo svojej vôle nás splodil slovom pravdy, kde jasne poukazuje do doktrínu spasenia. Božie slovo má moc, ale Božie slovo nemôže účinkovať, pokiaľ nie je správne prijaté. Pokiaľ nie je správne prijaté. Pán Ježiš nám povedal nielen to, že dávajte pozor, čo počúvate, ale Pán Ježiš povedal, dávajte pozor, ako počúvate. Takže ako máme prijímať Božie slovo? Po prvé, máme byť rýchli pri jeho počutí. Máme doslova dychtiť po počutí Božieho slova. Máme doslova naťahovať uši, aby sme počuli Božie slovo. Tak ako matka naťahuje uši, aby počula aj najtichší pláč svojho dieťaťa. Zároveň máme byť pomalí k hovoreniu, čiže rozvážni. A keďže máme dve uši, ale len jedny ústa, musíme viac počúvať, ako hovoriť. A nakoniec máme byť pomalí k hnevu. Jakub píše, že máme odhodiť všetky nečistoty, nánosy a zloby. Čiže preto musíme, ako si pripravíme srdce na prijímanie Božieho slova. To, čo chce Boh, je, aby sme vyznávali svoje hriechy a činili pokánie. Čiže prijímať Božie slovo musíme byť rýchli k počuťu, musíme byť pomalí k hovoreniu a zároveň musíme Božie slovo prijímať s čistým srdcom.
A v našom texte, čo sú verše 22 až 27, Jakub píše o jednej z najťažších, ale zároveň najdôležitejších skúšok v živote kresťana. Ako reagujeme na počuté Božie slovo? Sme len tí, ktorí počúvajú a nič nerobia? Alebo sme uskutočňovateľia Božieho slova? Jakub prikazuje, buď uskutočňovateľ slova. Ešte predtým, kým vôjdeme do textu, si odpovieme na 3 otázky. Čo to je uskutočňovateľ slova? Čo znamená uskutočňovať slovo? A prečo? Prečo by sme mali uskutočňovať slovo? Takže uskutočňovateľ slova. Jakub nepíše, že je to človek, ktorý sem tam uskutoční Božie slovo. Raz vyjde, raz nevyjde. Nie, to nie je uskutočňovateľ. Tak ako človek nie je učiteľ matematiky, keď preberá malú násobilku so svojím synom doma, tak aj človek nie je profesionálny športovec, keď si ide 2-krát, 3-krát zabicyklovať. Profesionálny športovec je človek, ktorý tomu jedinému cieľu podriadi všetko. Ktorý každú jednu minútu svojho života žije kvôli tomu, aby naplnil svoj cieľ. Je to človek, ktorý podriadi tomuto cieľu svoju životosprávu, tréning, oddych, regeneráciu, všetko. A tak aj uskutočňovateľ Božieho slova je človek, ktorého najväčšou túžbou a túžbou, ktorý je podriadiť všetko vo svojom živote, je, aby uskutočňoval Božie slovo. A čo znamená uskutočňovať Božie slovo? Jednoducho znamená to uvádzať ho do našich životov. Znamená to žiť podľa toho, čo nám Božie slovo prikazuje. Ešte viac, keď to rozoberiem, znamená, aby všetky naše pohnutky, naše motívy, naše slova, naše reakcie boli v súlade s Božou vôľou zjavenou v písme. Čiže ak Božie slovo prikazuje milovať, odpúšťať, ak Božie slovo prikazuje byť trpezlivý, byť verný, ak Božie slovo prikazuje nestarostiť sa, ak Božie slovo prikazuje neprestajne sa modliť a ak tak človek robí, vtedy uskutočňuje slovo. A prečo by sme mali byť uskutočňovateľia slova? Jedna kresťanská pieseň, neviem, či spomeniem, sa spieva: Nie nám, Hospodine, ale Tebe jedine patrí sláva a česť. Áno, to je hlavný dôvod. Vzdávať Bohu slávu a česť. Všetko, čo Boh robí, čo urobil a čo robil, robí a robí pre slávu svojho mena. Aj hriešnikov zachraňuje pre svoje sväté meno. Aj nám odpúšťa pre svoje sväté meno. Aj Izraelcov si vyvolil, viedol ich, zachraňoval pre svoje sväté meno. Aj faraón bol faraónom len preto, aby Boh zjavil svoju slávu. A v Izaiášovi čítame: Ja som Hospodin. To je moje meno. A svoju slávu nedám nikdy nikomu inému. Boh je hoden svojej slávy. A ďalšou odpoveďou, prečo by sme mali uskutočňovať slovo, je, poviem to tak po ľudsky, sú benefity. Sú benefity. Keď čítame Jánov, Evangelium Jána 14:23, tam sa píše: Ak ma niekto miluje, bude zachovávať, bude činiť moje slovo a môj Otec ho bude milovať. Ján 13:17, ak to viete, ste blahoslavení. Ste požehnaní, ak tak aj konáte, ak tak aj činíte. A v Matúšovi 7, 24. kapitole čítame: Preto každý, kto počúva moje slova a činí ich a uskutočňuje ich, podobá sa múdremu mužovi, ktorý si postavil dom na skale. Takže kto z nás chce, aby ho Boh miloval? Kto z nás chce, aby ho Boh žehnal? A kto z nás chce, aby bol múdrym mužom? Ja. Úplne jednoduché. Buďte uskutočňovateľmi slova. A teraz prechádzame do textu, ktorý máme rozdelený na 2 body. Verše 22 až 24 nám Jakub opisuje človeka, ktorý Božie slovo iba počúva a neuskutočňuje. A zároveň v tomto bode si ukážeme 3 nástrahy, pred ktorými nás Jakub varuje, ktoré nám s určitosťou zabránia byť uskutočňovateľom slova. Takže prvý bod. Posluchač slova je nepozorný, klamár a zabudlivec. Človek, ktorý Božie slovo iba počúva, je nepozorný, klamár
a zábudlivec. A prvá nástraha, alebo prvá výstraha, alebo prvé varovanie pre nás je klamstvo. V 22. verši Jakub opisuje poslucháča ako človeka, ktorý klame sám seba. V 1. Jánovom 2.4 čítame, kto hovorí, poznám ho, ale nezachováva jeho prikázania, je klamár. Je klamár. Je to tvrdé. Určite. Ale sloveso klamať v tomto výraze sa používa v matematike a znamená zlý výpočet. Zle si to spočítal, zle si pochopil pravú zbožnosť, skrátka, neuveril si pravde. Keď ste na základnej škole počítali rovnice, viete, že bola tam, keď prenášate z jednej strany na druhú, tak meníte znamienko. Veľakrát sa nám stalo, že sme nezmenili. Je to ozaj malá chyba. Ale táto malá chyba má za následok fatálne následky. Výsledok je zlý. Je to zlý výpočet. Takáto malá chyba a celý výsledok je zlý. A preto akákoľvek odpoveď na počutie Božieho slova, okrem jeho uskutočňovania, je klamstvo a je to podvod. Je to niečo také ako robotník, ktorý si myslí, že ak má lopatu, nemusí z ňou nič robiť. A napriek tomu zarobí. Zle si to spočítal. A v čom? V čom spočíva to klamstvo? V čom? Opäť prečítam 4 texty, ktoré majú jeden prienik. 2. Korinťanom 13.5. Samých seba sa pýtajte, či naozaj žijete vo viere, sami sa skúmajte. Efežanom 2.8. Veď ste spasení milosťou skrze vieru. Hebrejom 1.6. Bez viery nie je možné páčiť sa Bohu. A 1. Jánov 5.4. A tým víťazstvom, ktoré premohlo svet, je naša viera. Všetky tieto texty hovoria o spásonosnej viere. Je to jediná viera, ako povedal Markus, ktorá zachraňuje, ktorá zmýva hriech. A spásonosná viera je absolútne zvrchovaný dar Boha, ktorý dáva človeku bez akejkoľvek zásluhy v momente znovuzrodenia. Spásonosná viera zahŕňa prvky intelektu, emócií a vôle. Čiže poznanie, súhlas a dôvera. Základom viery je poznanie. Každý človek niečomu verí. Ale len málo ľudí verí pravde. Lebo základom spásonosnej viery je poznanie pravdy. K tomu, aby ste verili bludom, k tomu nepotrebujete poznať pravdu. Ale základom spásonosnej viery je poznať pravdu. A v Rímanom 10.17 čítame, viera je z počutia a počutie je z Kristovho slova. Čiže len Božie slovo nám hovorí pravdu o tom, že Boh je svätý, že Boh je zvrchovaný, Boh je všemohúci, Boh je nemenný, Boh je žiarlivý, Boh je hrozný, Boh je všade prítomný, Boh je vševediaci. A len Božie slovo opäť nám hovorí pravdu o tom, že všetci ľudia zhrešili a nikto nemá Božej sláve. Že všetci ľudia sa narodili duchovne mŕtvi, narodili sa ako otroci hriechu, že všetci ľudia sú odsúdení pred svätým Bohom. Že nikto nedokáže urobiť nič, aby sa akokoľvek priblížil Bohu. A len Božie slovo hovorí pravdu o tom, že Ježiš Kristus je Mesiáš. Že Ježiš Kristus je Boh, ktorý sa stal človekom. Ktorý sa narodil z Panny, ktorý prežil na zemi celý svoj život a nikdy nezhrešil. Že Ježiš Kristus je jediný, ktorý dokonale naplnil svätý zákon. Že Ježiš Kristus je ten, ktorý zaplatil za naše hriechy svojou smrťou. Ktorý svojou smrťou utišil spravodlivý Boží hnev. Ten, ktorý zrušil dlžobný úpis, ktorý suminárne svedčil proti nám. A bol pochovaný. Ale on je ten, ktorý bol na tretí deň skriesený, čím Boh uznal, že jeho obeť bola úplná a bola dokonalá. On je ten Mesiáš, ktorý sedí po pravici Boha. A opäť písmo hovorí pravdu v tom, že hriešnik je spasený len milosťou. Že Boh len a len zo svojej milosti nám odpúšťa, zmieruje nás so sebou, ospravedlňuje nás. Že len a len zo svojej milosti nám pripočtáva Kristovú spravodlivosť. Že len zo svojej milosti nám dáva Svätého Ducha, ktorým nás zapečaťuje, a len zo svojej milosti nás prijíma za svojich synov.
pre nič, čo sme urobili my. A Božie slovo nám opäť hovorí pravdu. Ak je niekto v Kristovi, pre toho už nie je to odsúdenia. Božie slovo hovorí pravdu. Ak je niekto v Kristovi, je novým stvorením. Božie slovo hovorí pravdu v tom, že skrze Krista sme porazili smrť, že smrť už nad nami nepanuje. To je jediná pravda, ktorá môže byť základom spásonosnej viery. Akákoľvek iná pravda, akákoľvek iná viera, ktorá staví na inej pravde, nie je vôbec žiadna viera. Ale musíme si uvedomiť, že poznanie pravdy nestačí. Poznanie pravdy nestačí. Veľa ľudí vie, že Boh existuje. Veľa ľudí vie, že sú hriešni. Veľa ľudí vie, počulo, že Ježiš Kristus zomrel za ich hriechy. Ale neprijímajú, neveria tejto pravde. Človek, ktorý má spásnu vieru, celým srdcom vyjadruje súhlas, prijíma pravdu týkajúcu sa jeho hriešnosti a Kristovej dostatočnosti k tomu, aby ho zachránil. Čiže človek musí poznať pravdu a musí uveriť pravde. Ale ešte stále to je viera. Čiže viera začína poznaním, pokračuje súhlasom, ale nie je spásonosná, kým nedosiahne úplnej dôvery a spoľahnutia sa našej vôle na Krista pre spasenie. Viera je poznanie, ktoré sa premení ktoré sa zmení presvedčenie a to presvedčenie sa mení v istotu. Viera začína verím, že a pokračuje verím v. Toto je spásonosná viera. Je to prijatie Krista z celého srdca ako zdroj svojej spravodlivosti. Človek prejavuje vieru v to, že chlieb zaženie hlad, nie len tým, že vyzna chlieb zaženie hlad, ale tým, že ho zje. A tak aj spásonosná sa prejavuje nie len tým, že hovorím, že verím, ale aj tým, že núti ma spásonosná viera konať v súlade s tým, čomu verím, že núti ma konať skutky viery. Ale v cirkvi je veľa ľudí, ktorí si myslia, že sú spasení, len preto, lebo vyznali Krista pred ľuďmi, len preto, lebo povedali modlitbu spasenia, len preto, lebo sú 5. generácia, len preto, lebo sú členmi zboru. Aj oni tvrdia, že majú vieru. Ale to nie je spásonosná viera. Je to len akýsi intelektuálny súhlas s biblickými pravdami. Rímanom 10.9 nám hovorí, ak svojimi ústami vyznáš Ježiša Krista ako svojho pána a vo svojom srdci uveríš, že Boh ho skriesil z mŕtvych, budeš spasený. A títo ľudia vyznali ústami, ale vo svojom srdci neuverili. Možno títo ľudia navonok vyzerajú zbožne, ale Boh neposudzuje ako ľudia. Ľudia posudzujú zovňajšok, ale Boh posudzuje srdce. A Jeremiáš nám hovorí, známy verš 17. kapitole, nadovšetko klamlivé je srdce, je nenapraviteľne, kto sa v ňom vyzná. Ten zlý výpočet, to klamstvo je v srdci. Jakub hovorí, že je to mŕtva viera. Že aj démoni veria, ale trasú sa. A táto viera nevedie do večného života. Títo ľudia poznajú pravdu, súhlasia s pravdou, ale nespoliehajú sa na Krista. Ak by som teraz niekoho z vás poprosil, dal by som mu kľúče od svojho auta a poprosil ho, skočte mi zatvoriť auto. Vy by ste sa vrátili a povedali by ste mi, zatvoril som auto. Ja by som mal poznanie. Ja by som vám samozrejme poďakoval. Tým by som vyjadril súhlas. Že mám poznanie, mám súhlas. Ale v momente, keby ste vy odišli, ja by som išiel skontrolovať to auto. Nespoľahol som sa na to, o čom som tvrdil, že tomu verím. To je presne viera, ktorá nevedie do večného života. To je presne pravý opak spásonosnej viery. Preto veľmi dôležitá otázka pre mňa, aj pre vás, na čo sa spoliehame my? Skutočne len na krst, na modlitbu spasenia, na dobrý pocit medzi ľuďmi. Ak je to čokoľvek okrem Krista, je to zlý výpočet. Je to zlý výpočet. Bez spásonosnej viery nikdy nebudeme uskutočňovať teda slova. Ak ju nemáme, nemáme nič. Stále sme vo svojich hriechoch. Preto vás prosím, skúsme si to prepočítať ešte raz.
Lebo ten, pred ktorého sa raz postavíme, ten sa nikdy nemýli. A nechcíme pred ním stáť ako klamári. Takže prvá charakteristika a prvé varovanie pre nás je klamstvo. Druhá charakteristika človeka, ktorý Božie slovo iba počúva a neuskutočňuje a zároveň varovaním pre nás je nepozornosť. Vo veršoch 23 až 24 Jakub prirovnáva Božie slovo k zrkadlu. Keď sa pozrieme do klasického zrkadla, ukazuje nám pravdu, ako vyzeráme zvonku. To, že sa nám to nepáči, to, že stále vidíme, že starneme, to je OK. Ale ukazuje pravdu, ako vyzeráme zvonku. Ale keď sa pozrieme do zrkadla, do Božieho slova, Božie slovo nám ukazuje, ako vyzeráme znútra. A Božie slovo nám ukazuje, že sme hriešni. Takže s akým postojom počúvame Božie slovo? Je to veľmi dôležité, lebo Jakub píše, pretože ak je niekto iba poslúchať slova a neuskutočňuje ho, podobá sa mužovi, ktorý si v zrkadle prezerá svoju prirodzenú tvár, pozrie na seba a odíde. Pozrie na seba len nedbalo a nepozorne. Koľkokrát sa vám stalo, čítal som o tom, že ľudia popodpisovali zmluvy a neprečítali si tie malé písmenka dole. Potom boli prekvapení. Zase dôvod, ich nepozornosť. Nepozornosť. Alebo keď ste niekedy cestovali po ceste, ktorú ste nepoznali a boli ste nepozorní, nevšimli ste si príkazovú značku. Opäť ste boli prekvapení, keď ste zaplatili pokutu. A s akým postojom čítame Božie slovo? Veľa kresťanov číta Božie slovo doslova z povinnosti. Stanovia si cieľ, 1-2 strany, keď ich dočítajú, zatvoria, idú bez toho, aby skúmali, čo im hovorí Božie slovo. Svedomie ich skôr obviňuje z toho, že Božie slovo nečítali jeden deň. Ako by ich obviňovalo z toho, s akým postojom skúmajú to slovo. A rozdiel medzi týmto automatickým alebo mechanickým čítaním Božieho slova a čítaním Božieho slova, počúvaním Božieho slova so správnym motivom je ako rozdiel medzi čierno-bielou fotkou a rentgenovým snímkom. Takisto aj pri počúvaní Božieho slova môžeme mať postoj, dúfam, že kazateľ bude hovoriť zaujímavé, dúfam, že sa zasmejeme, alebo kedy už konečne skončí. Aj to je nesprávny postoj pri počúvaní Božieho slova. Koľko pesniček viete naspamäť? Veľa. A veľmi málo z nich, okrem týchto spevákov, a veľa z nich sme sa vôbec neučili. A koľko veršov viete naspamäť? Tá pesnička, keď ju počúvate, raz, dva, tri, sa vám páči, automaticky sa naučíte slova, bez toho, aby ste sa ich učili. A koľko veršov viete naspamäť? Viete, úplne ľahká matematika. Keď je veriaci 10 rokov, keby sa naučil za týždeň jeden jediný verš, akože buďte svätí, lebo ja som svätý, vie 520 veršov. A tak ako Pepa v nedeľu spomínal, ten postoj k Božiemu slovu, je tam tých 5 bodov. Máme Božie slovo čítať, máme Božie slovo študovať, máme Božie slovo počúvať, máme Božie slovo sa učiť naspamäť a máme rozímať. Keď vy sa naučíte Božie slovo, niektoré verše naspamäť, kdekoľvek, nemusíte otvoriť Bibliu, viete nad nimi rozmýšľať, rozímať. Čiže môžu k vám automaticky hovoriť. Mne prišiel na rozum jeden verš, ktorý v podstate, v ktorom skúsime nájsť, ako by sme mali počúvať Božie slovo. Určite ten text poznáte, je to 2. Timotejovi 3, 16, 17. Celé Božie slovo je Bohom vnuknuté a užitočné na učenie, karhanie, nápravu a výchovu v spravodlivosti, aby Boží človek bol dokonalý a pripravený na každé dobré dielo. Čiže teraz, reset, čo nám hovorí? Celé Božie slovo, celé, ktorého autorom je Boh, je užitočné pre teba, nie, pre mňa. Pre mňa, na to, aby ma vyučovalo, na to, aby ma karhalo, na to, aby ma napomínalo, na to, aby ma vychovávalo. Spravodlivosti, aby som bol pripravený na dielo, ktoré Boh chce konať vo mne. Čiže správny postoj pri počúvaní Božieho slova by mal byť: Bože, zmiluj sa. Ukáž mi môj hriech, ukáž mi veci, v ktorých potrebujem rásť a prosím ťa, skrze slovo, ktoré teraz čítam, nad ktorým rozímam, vyučuj ma, naprávaj ma, karhaj ma,
Posvedcuj ma, nech dorastám k tomu, aby sa tým mohol používať. To je správny postoj. A teraz opäť mi napadlo, jak som rozímal nad tým, skúste si to slovo znegovať a povedať od konca. Je to hrôza. Viete, čo to hovorí? Nikdy nebudem pripravený na žiadne dobré dielo. Nikdy nebudem na žiadne dobré dielo. Ak nebudem vyučovaný celým Božím slovom, karhaný, naprávaný a vychovávaný spravodlivosti. Nikdy nebudem pripravený na žiadne Božie dielo, keď Božie slovo vo mne nebudem konať. Nikdy nebudem pripravený na žiadne Božie dielo, pokiaľ nebudem mať správny postoj pri počúvaní Božieho slova. Druhý bod. A ja mám dosť. Fakt. A tretia charakteristika. Druhý bod bude krajší. Tretia charakteristika človeka, ktorý Božie slovo iba počúva a neuskutočňuje ho. A zároveň varovanie pre nás je zábudlivosť. Čiže človek, ktorý sa len letmo, nepozorne pozrie do zrkadla, odíde, zabudne, čo videl. A logika nepustí. Ak som na niečo zabudol, tak to ani nemôžem urobiť. Koľkokrát mne sa stalo, pred 3 dňami sme boli v Lidli, že ideme kúpiť mlieko. Naložili sme celý vozík a pri pokladni mi napadlo, Tinka, my nemáme mlieko. Ale koľkokrát sa vám stalo, že ste zabudli PIN, keď ste išli vyberať koruny z bankomatu. Je to otázka dôležitosti. Na čo zabudáme a na čo nie. A Jakub prirovnáva poslucháča slova k človeku, ktorý prišiel, pozrel, odišiel a zabudol. Predstavte si muža, ktorý sa ráno oholí, pozrie do zrkadla a vidí zvyšky peny na svojej tvári. Potom mu zazvoní mobil. On odíde. Ale potom je prekvapený z pohľadov ľudí, ktorí na ulici na ňo pozerajú. Áno, zabudol, čo videl v zrkadle. Prečo? Lebo dal prednosť niečomu, preňho v tej chvíli oveľa dôležitejšiemu. A tak aj my. Ide o to, že ak neurobíme niečo hneď na mieste, ak to vidíme, čo máme urobiť, potom odchádzame, zabúdame a tak to neurobíme nikdy. A tak prichádzame k zrkadlu, k Božiemu slovu. Ono nám ukazuje náš hriech. Čo je v našich životoch zle, čo máme urobiť. Ale my odchádzame, zabúdame a takto neurobíme nikdy. A ostávame stále tým človekom, ktorý Božie slovo iba počúva. Čo je v našich životoch, kvôli čomu zabúdame, čo sme videli v zrkadle? Čo je pre nás dôležitejšie ako uskutočňovanie slova? Jednoducho je to otázka priority. Čo je prioritou našich životov? Je to rodina? Je to naša práca? Alebo je to uznanie od ľudí zo sveta? Alebo sú to naše koničky? Koľkokrát sme sa večer chceli modliť, ale nakoniec sme si pozreli dobrú kriminálku. Koľkokrát sme sa ospravedlnili zo skupinky a vyhovorili sme sa, že máme doma návštevu. A pozerali sme, formulu. Koľkokrát sme mali naplánovanú bohoslúžbu s deťmi a radšej som si išiel zabíjať s manželkou. Čo je našou prioritou? Táto zabudlivosť nás môže výsť veľmi draho. A písmo hovorí, kde je tvoj poklad, tam bude aj tvoje srdce. Takže ešte hlbšie. Čo je tvojim pokladom? Nesprávne. Len ak je Kristus tvojim pokladom. Nikdy nezabudneš, čo si videl v zrkadle. Nikdy nezabudneš. A uskutočňovanie slova bude najväčšou a jedinou prioritou tvojho života. Takže keď si zhrnieme ten prvý bod, varuje nás predtým, aby sme skúmali svoje srdcia, na čo, na koho sa spoliehame, s akým postojom počúvame Božie slovo a čo je priorita našho života. Tá dobrá správa, o ktorej som vám hovoril, je, že všetci ľudia, ktorí počúvajú Božie slovo, sú poslucháči. A tá horšia, že nie všetci sú aj uskutočňovatelia. Aký je rozdiel medzi poslucháčom a medzi uskutočňovateľom slova? Jakub hovorí, že uskutočňovateľ je ten,
ktorý prichádza k zrkadlu, zahľadí sa a vytrvá v tom. Vidíte ten rozdiel? Prísť, pozrieť, odísť, zabudnúť a zahľadieť sa, vytrvať v tom a neustále vytrvalo hľadieť. A tak druhý bod, ktorým Jakub opisuje v 25. a 27. verši, ak si uskutočňovateľ slova podľa Božej vôle, musí to byť vidieť v tvojom živote. Ak si uskutočňovateľ slova, musí to byť vidieť v tvojom živote. A tá prvá charakteristika, tá najdôležitejšia charakteristika, ktorú vidieť v živote človeka, ktorý Božie slovo uskutočňuje, je, že neustále hľadí a spolieha sa na Krista. Kto sa však zahľadí do dokonalého zákona slobody a vytrvá nie ako zábudlivý posluchač, ale uskutočňovateľ skutku, ten bude blahoslavený pre svoje skutky. V 2. kapitole 12. verši čítame: hovorte a konajte tak, ako tí, ktorí majú byť súdení podľa zákona slobody. A jediný dokonalý zákon, ktorý bol kedy daný, je Božie slovo. A zdrojom slobody je ten, ktorý nás vykúpil z otroctva hriechu, Ježiš Kristus. Len keď sa zahľadíme na Krista, ako na toho, ktorý na kríži zaplatil úplnú výkupnú cenu za naše hriechy, ktorý nás zmieril s Bohom, len vtedy sme slobodní. Len jeho smrť a skriesenie sú dostatočné na to, aby sme mohli uskutočňovať slovo podľa Božej vôly. Len evanjelium nás zmocňuje k tomu, aby sme uskutočňovali slovo podľa Božej vôle. A to je postoj človeka, ktorý je uskutočňovateľom slova. Uskutočňovateľ slova vie, že nedokáže sám zo seba uskutočniť slovo. Nedokáže urobiť nič, čím by sa zapáčil Bohu. Čím by zjavil Bohu slávu. A preto sa nespolieha na to, čo robí on, ale na to, čo urobil Ježiš Kristus. A prečo? Prečo my nedokážeme urobiť nič, čo sa Bohu páči? Pavol hovorí, veď Boh pôsobí vo vás, že chcete i konáte to, čo sa jemu páči. Len viera, že Ježiš Kristus je Mesiáš, nás uschopňuje byť uskutočňovateľom podľa Božej vôle. Len evanjelium nás mocňuje, aby sme boli uskutočňovateľní slova, aby sme boli, ako čítame, požehnaní vo svojich skutkoch. Doslova, požehnaní v tom, čo robíme, požehnaní v skutkoch. Čiže vidíme, že nestačí len počúvať slovo, ale musíme ho aj činiť. Len vtedy Boh požehnáva. Veľa ľudí si myslí, že ak budú počúvať jednu kázeň za druhou, ak budú chodiť z konferencie na konferenciu, že duchovne porastú a že Boh ich bude žehnať. Ale nie. Požehnanie nie je z počutia. Požehnanie je z činenia slova. Len ak sme zjednotení s Kristom, len vtedy vidíme nekonečnú potrebu Božej milosti. Len vtedy vidíme nekonečnú potrebu pokánia v našich životoch. Len ak sme v Kristovi, máme prístup k Bohu. Len ak sme v Kristovi, môžeme prichádzať pred Boha a prosiť ho, Bože, zmiluj sa. Odpusť mi a pomôž mi uskutočňovať slovo. Len pri pohľade na Krista môžeme byť poslušní Svätému Bohu. Len z jeho milosti môžeme uskutočňovať slovo tak, aby to oslavovalo Boha. Sme úplne závislí na Božej milosti, ktorá bola zjavená v Kristovi Ježišovi. Nie len v otázke ospravedlnenia, ale aj v otázke viery, aj v otázke poslušnosti Bohu. Čiže je to len a len Božia milosť, ak dokážeme konať skutky. Ale sú to skutky, ktoré Boh už vopred pripravil. Čiže len milosť uschopňuje človeka byť uskutočňovateľom slova. Druhá charakteristika človeka, ktorý Božie slovo uskutočňuje, je, že si krotí svoj jazyk. 26. verš. Ak si niekto myslí, že je ctiteľom Boha a jazyk si nedrží na úzde, klame tým sám seba a jeho zbožnosť je márna. Zbožnosť nemá vôbec nič spoločné s obradmi, s tradíciou, nebodaj s pocitmi. Je to poslušnosť Bohu v tom, čo konáme, ako mu slúžime. A táto zbožnosť sa musí prejaviť v našej reči. Reč, ako vieme, je dar od Boha, aby sme sa vedeli dorozumieť, aby sme vedeli vyjadriť svoje pocity. Jazykom vieme vyjadriť radosť, smútok, hnev, závisť, nepokoj.
Jakub píše, ním dobrorečíme Pánovi a Otcovi, ním preklináme ľudí stvorených na Božiu podobu. Z tých istých úst vychádza dobrorečenie i kliatba. Bratia moji, nemá to tak byť. Čiže to, či sme len poslucháči, alebo sme aj uskutočňovateľia slova, ukáže naša reč. Koľko zla už jazyk napáchal. Jakub píše, aký malý oheň, aký veľký les zapálil. Koľko krivých svedectiev, koľko klamstiev, koľko ohováraní už vyznal jazyk. Koľkokrát sme aj my reagovali unáhlene. Nekrotili sme svoj jazyk a v sekunde sme to ľutovali. Ale tá zlá správa je, že žiadne svoje slovo nevieme vrátiť späť. A keď veríme, že ústa vyznávajú to, čím je naplnené naše srdce, keď veríme, že len z hojnosti úst, z hojnosti srdca hovoria naše ústa, tak sa pozrime do Rímanom 5. kapitoly 5. verš, kde je napísané: a Božia láska je rozliata v našich srdciach skrze Ducha Svätého, ktorého sme dostali. O kom píše Pavol? Pavol píše o človeku, ktorému sa dostalo milosti spasení, ktorý bol spasený milosťou skrze vieru. A slova človeka, ktorému sa dostalo milosti, musia byť okorenené milosťou. Lebo ako sme milosť prijali, tak ju musíme aj vraciať. A preto krotiť svoj jazyk neznamená, že budem ticho. Neznamená to ani to, že budem mať obhryzený jazyk, lebo si krotím. Ale znamená to to, čo hovorí Peter. Neodplásajte sa zlým za zlé, ani zlorečením za zlorečenie. Naopak, vy žehnajte. Veď kto chce milovať život a vidieť dobré dni, nech si udržuje jazyk od zlého a pery od stivých rečí. A Pavol hovorí, nech z vašich úst nevidie nejaké zlé slovo, ale iba dobré na budovanie, kde treba, aby počúvajúcim prinášalo požehnanie. Čo vyznávajú naše ústa? Každý si to nechá pre seba. Ak naše ústa vyznávajú dobre, ak naše ústa ctia Ježiša Krista, ak naše ústa žehnajú druhých ľudí, potom sme uskutočňovateľia slova. Ale to najkrajšie, čo môžu naše ústa vyznávať, je zdieľať evanjelium s neveriacimi ľuďmi. (27. verš). Čistá nepoškvrnená zbožnosť pred Bohom a Otcom je navštevovať siroty a vdovy v ich súžení. Čiže uskutočňovateľ slova súciti a pomáha núdznym. Súciti a pomáha núdznym ľuďom. To, či sme uskutočňovateľa slova, sa ukáže aj na našom vzťahu k ostatným, k vdovám, sirotám. V cirkvi stále boli, sú aj budú ľudia, ktorí sú núdzni, ľudia, ktorí potrebujú pomoc. Žalm 68 nám hovorí, otcom sirot a obhajcom vdov je Boh. Väčšinou sú to ľudia, ktorí nemajú ako odplatiť našu starostlivosť. Väčšinou sú to ľudia, ktorí ozaj sa nemajú ani ako zavďačiť. A práve preto táto obetavá pomoc je skutočným dôkazom kresťanskej lásky. Ján nám píše v 13. kapitole, podľa toho poznajú, že ste mojimi učeníci, že budete mať lásku jedni k druhým. Takže základný postoj k tomu, aby sme dokázali pomáhať núdznym, je, musíme ich milovať. A Pavol píše vo Filipanom 4. kapitole, vaša dobrotivosť nech je známa všetkým ľuďom. Dobrotivosť môžeme nahradiť vaša štedrosť. Čiže len vtedy dokážeme pomáhať a uskutočňovať toto slovo, túto výzvu, keď budeme milovať tých ľudí a keď budeme voči ním štedri. A viete prečo človek to dokáže? Preto, lebo si uvedomuje, aký núdzny bol on pred Bohom. Aký núdzny bol pred Bohom on. A Boh ho zo svojej milosti zachránil. Dal mu večný život. Napriek tomu, že mu to nemáme ako vrátiť. Postoj srdca uskutočňovateľa slova musí byť, ako by to robil pre Krista. Matúš 25:40. Čokoľvek ste urobili jednému z týchto mojich maličkých bratov, mne ste urobili. A práve tento postoj milosti a súcitu musíme mať voči týmto núdznym ľuďom. A vtedy budeme uskutočňovateľia slova podľa Božej vôle. Nemáme pozerať len na svoje potreby, ale na potreby iných ľudí.
Takže otázka pre nás, ako sa správame k núdznym my? Registrujeme ich vôbec? Alebo odkláňame zrak? Alebo hľadáme výhovorku, keď vidíme, že potrebujú pomoc? Alebo povieme, choďte v pokoji, zohrejte sa, najedzte sa a nedáte im, čo potrebujú pre telo. Musíme milovať núdznych ľudí a musíme pomáhať núdznym ľuďom. Musíme byť štedrí voči nim. Veď nikdy nedávame zo svojho. Stále dávame z toho, čo sme dostali. Takže to, či máme správny postoj pri počutí Božieho slova, ukazujú tieto 3 oblasti. Kým je pre nás Kristus, čo vychádza z našich úst a ako sa správame k núdznym ľuďom. Ale nakoniec Jakub prikazuje chrániť sa pred poškvrnou sveta. Doslova neznečistiť sa, oddeliť sa. A to je 4. znak uskutočňovateľa slova, že je oddelený od sveta. Svet v tomto význame nie je fyzický materiálny svet, ale je to duchovný systém ovládaný satanom. A čo nám satan ponúka? Žiadostivosť tela, žiadostivosť očí, žiadostivosť mysle. Pre každého to je lákavé. Práve na to zviedol aj Evu. Ale my si musíme uvedomiť, že všetko, čo ponúka, je klamstvo. Všetko, čo ponúka, je dočasné. Musíme si uvedomiť, že Satan je zlodej, klamár, vrah. Je to žalobca, je to pokušiteľ. On je ten, ktorý prekrúca slovo. On je ten, ktorý zasieva kúkol medzi pšenicu. On je ten, ktorý klame. A keď sa pozrieme okolo, vidíme, koľko ľudí už oklamal. Keď vidíme počty potratov, všetky tieto ženy uverili klamstvu satana, že sa nedokážu o dieťa postarať. Keď vidíme štatistiku rozvodov, všetci títo muži uverili, že táto žena o 20 rokov mladšia bude pre nich ideálna. A zrazu sú druhýkrát rozvedení. Keď sa pozrieme na počet exekúcií, tak všetci títo ľudia uverili, že majú na to mať Mercedes a nakoniec prišli o strechu nad hlavou. Môžeme pokračovať. Sebevraždy. Všetci títo ľudia uverili, že je koniec. Že nie je cesta. To je Satan. A ako? Ako sa máme pred ním chrániť? Ján nám dáva jednoduchú odpoveď. Nemilujte svet ani to, čo je v ňom. Lebo ten, kto miluje svet, nie je v ňom otcova láska. Nie je v ňom láska k otcovi. Nie je v ňom láska k Bohu. Preto milujeme svet alebo milujeme Boha. Nedá sa slúžiť dvom pánom. Nedá. Sme oddelení od sveta? Nesprávame sa inak v zbore a inak medzi neveriacimi ľuďmi? Zakladáme si na tom, čo si o nás myslia ľudia? Čoho z tohto sveta sa nevieme vzdať? Je to blahobyt? Sú to sociálne siete? Čo je to? A Jakub nás varuje, že priateľstvo so svetom je nepriateľstvom proti Bohu. A priateľstvo môže viesť k láske k svetu. A láska k svetu môže neskôr viesť k prispôsobeniu sa svetu. A to neskôr končí súdom so svetom. Spomeňte si na Lóta. Najprv si postavil stany pri Sodome. Neskôr už bol v Sodome, až sa stal súčasťou Sodomy. Splynul. A keď prišiel spravodlivý Boží súd na Sodomu, Lót prišiel o všetko. Takže nemáme na výber. V tomto smere neexistuje žiaden kompromis. Musíme byť oddelení od sveta tak, ako bol oddelený Abraham. Pre nikoho neexistuje stredná cesta. V tomto nie. A ak sme oddelení od sveta, tak sme oddelení pre Boha. A ak sme oddelení pred Boha, tak sme svätí. Oddelme sa od tohto sveta. Neverme satanovi. Žiaden majetok, žiadna cesta okolo sveta, žiadne auto vás neurobí šťastnými. Ani mladšia partnerka. Ani nehnuteľnosť niekde pri mori. Je to márnosť. Takže keď to zhrnieme, po týchto slovách je tu niekto, kto si myslí, že Bohu sa páči, že nič nerobíme, iba počúvame, alebo robíme niečo sami zo seba, aby sme vyzerali nábožne, aby sme sa páčili ľuďom. Ak je tu niekto taký, tak je to zlý výpočet.
Presne tak sa prepočítal farizej Lukášovi 18. kapitole, keď vymenoval, čo všetko on pre Boha urobil. Koľko on desiatku nanosil, koľko on sa namodlil a vieme, ako dopadol. Nebol ospravedlnený. Presne tak aj falošní učiteľia v 7. kapitole Matúšovho evanjelia. Doslova argumentovali Ježišovi, že si nepamätá, čo všetko oni v jeho mene konali. Oni si boli istí. Oni si boli istí. A oni boli oklamaní. Oni si boli istí, oni sa hádali za to, čo všetko oni konali v Ježišovom mene. A Ježiš im hovorí, odíďte odo mňa, páchatelia nepravosti. Nikdy, nikdy som vás nepoznal. Aké hrozné, zároveň smutné. A viete, čo im chýbalo? Nemali Krista. Neboli znovu zrodení. Preto, ak túžime byť uskutočňovateľmi slova, ak je to naša túžba, ktorú nám len Boh dáva do srdca, musíme sa spoliehať na kríž. Musíme sa spoliehať na Krista. Ináč to nejde. Takže je tu niekto, kto si myslí, že je uskutočňovateľ slova? Jediný. Jediný dokonalý, ktorý uskutočnil dokonale Božiu vôľu, je Ježiš Kristus. Len on nezlyhal. On je ten dokonalý svätý baránok. Nikto, kto verí v neho, nebude zahambený. A každý, kto by vzýval jeho meno, bude spasený. Ak je tu dnes niekto, kto neverí Krista ako svojho spasiteľa, je to veľký problém. Je to veľký problém, lebo pred Bohom si vinný. Pred Bohom si vinný a ver, že nedokážeš zaplatiť ani za ten najmenší hriech. Ani za tú najmenšiu hriešnú myšlienku v detstve. Ani za to nedokážeš zaplatiť. A odmenou za hriech je smrť. Večné odlúčenie od Boha. To je spravodlivosť svätého Boha. Ale tá dobrá správa pre teba je, že Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nikto v neho verí, ale mal večný život. Aká láska to musela byť, že Boh Otec dal svojho syna. Aby prežíval utrpenie, aby prežíval zármutok, aby prežíval opovrhnutie, aby prežíval smrť. Aby si ty mal večný život. Kto z nás to dokáže pochopiť? Boh toho, ktorý nepoznal hriech, urobil hriechom za teba. Aby sa ty stal Božou spravodlivosťou. Uver, že Ježiš Kristus je jediná cesta, jediná pravda a jediný život. Prosím ťa, čiň pokánie a spoľahni sa na Krista. A len tak bude uskutočňovanie slova Boha, ktorý ťa z milosti zachránil tou najkrajšou vecou v tvojom živote. Preto nakoniec zahľaďme sa na kríž, kde sme mali visieť my a v duchu nech si každý odpovie na otázky. Milujem Boha celým srdcom, celou dušou, celou mysľou, celou silou. Odpustil som každému. Milujem blížneho ako seba samého. Neuprednostňujem niekoho. Milujem svoju manželku ako Kristus miloval cirkev. Chcem sa páčiť Bohu alebo ľuďom. Som skutočne vďačný Bohu aj za nepriaznivých okolností. Mám radosť z toho, ak ma hania pre Krista. Je moja modlitba úprimný rozhovor s Bohom? Som trpezlivý? Som verný? Nehanbím sa kázať evanjelium? Je Kristus skutočne mojím pánom? Som len posluchač? Alebo som uskutočňovateľ Božieho slova? Otáznik. Pane Bože, chválim ťa, vyvyšujem tvoje sväté meno a ďakujem ti. Ďakujem ti za milosť, že len ty si schopný oživovať slovo, len ty si schopný konať a len ty si schopný zachraňovať. A len ty si schopný z nás, hriešných ľudí, učiniť uskutočňovateľov slova. Preto ťa prosím, Pane Bože, zmeň naše srdcia, aby sme milovali tvoje slovo, aby sme túžili poznávať, aby sme študovali tvoje slovo, aby tvoje slovo sme im boli celí nasiaknutí. Aby ozaj tou najväčšou túžbou v našich životoch bolo
uskutočňovať Tvoje slovo. A tak zdávať slávu, chválu a čest Tebe, jedinému, skutočnému, svetému Bohu. Jedinému Bohu, ktorý je hoden všetkej slávy, chvály a cti. Prosím ťa, Pane, zmiluj sa nad nami a naplň túto prosbu podľa svojej vôle vo svojom čase v mene nášho Pána Ježiša Krista. Prosím ťa a ďakujem Ti. Amen.